Čaute, ja som Lego Lukas a v dnešnom videu si postavíme malý vojenský model. Bude to prosto cesta, na ktorej bude vojak s motorkou. Zide sa nám táto platina. Keď si všimnete, treba zakryť boky. Čiže na boky sa nám zvidú tieto. 1x4. Ale ak ste si všimli, tu na kraje nedávam žiadne. No a počas vojny nikto nečistil cesty. Čiže môžeme spraviť cesty, akože je na nich trochu hlína a tak. Nejakými kockami. Keď sa nám to nádhera. A teraz druhú stranu. Je to super, je to strašne páči. No a teraz potrebujeme našu motorku a najprv potrebujeme vojaka. Čiže potrebujeme vojaka, zde sa nám tento. A treba mu nejakú hlavu, zbrania, možno že aj ruksak. Tak, to by sme mohli nájsť kde tu. Kde to je? Aha, tu je ruksak. Ten sa mu pekne hodí. A teraz nám treba nejakú pušku. Alebo viete čo? Nedám mu pušku. Veď je na motor. Čiže mám všetky materiály, čo potrebujeme na vojaka. Dáme mu taký ruksak. Helm. Nevyzerá zle, skôr ako motorkár, no. Teraz ho dáme za volant. No a dáme ho nejako tak. Čo by na to? No. Môžem dať tak. Tu je náš finálny produkt. Nevyzerá zle, tie detaily sa mi celkom páčia. Ale samozrejme tu nesmie chýbať motorka. Tada! Teraz ten model dáme na nové miesto. Vyzerá pekne pri všetkých tých vojenských modeloch. Okrem tohto, ten je vikingský. Nezabudnite, som Lego Lukas. Prosím, lajknite toto video a chcete vidieť ďalšie moje videá, kľudne mi napíšte do komentára, o čom by ste chceli, aby som natáčala videá. Čaute, vidíme sa v ďalšom videu.